V tomto videu si ukážeme ešte drobné úpravy strihu, ktoré sú voliteľné. Už na strihu si môžeme vyznačiť dierky na šnúrky. Samozrejme, že je to možné potom označiť aj na tých hotových kožených dieloch, ale môžeme to mať pripravené už aj na strihu, aby sme to skrátka potom jednoduchšie našli. Ja to robím tak, že tie dierky robím približne centimetr od okraja. Je to z toho dôvodu, že tu vlastne ešte bude šitá podšívka, pod tým budú ešte akoby tie priechodky na tie šnúrky, takže aby tam bolo skrátka dosť miesta. A medzi približným umiestnením prvej a poslednej dierky mám 6,5 cm. Tak a miesto 5 dierok asi urobím len 4 dierky, to znamená, že si to rozdelím približne na 2,15, približne orientačne, takže 2,15 to bude asi 4,3, táto je tu naviac a takto nejak budem mať teda umiestnené dierky. Keď to potom chcem mať symetricky na oboch, tak si to preložím na druhú stranu, ale teraz nie podľa osy, ale to viazanie na viazanie a môžem si tam tie dierky naniesť a už teda budem pripravená a budem vedieť, kde tie dierky na šnurovanie potom na týchto pánkach budú. Ďalšia vec, ktorú občas robím, je takýto výrez v oblasti klenby. Je to z toho dôvodu, že niekedy práve sa deje, hlavne keď má niekto veľmi výraznú klenbu, tak sa často deje to, že v tejto časti je potom nejaký akoby nadbytočný materiál v tej topánke. Takže aby vlastne pri tom šití ešte lepšie akoby prilnula tá časť klenby k tomu koženému rámiku. A pokiaľ chceš urobiť túto úpravu, tak je to veľmi jednoduché. Ja si vezmem teda svoj strih spodného dielu, kde sa presne pozriem, medzi ktorými dierkami mám tú klenbu vlastne akoby najviac vykrojenú. To znamená, že vidím, že tu už to ide vlastne prakticky akoby od začiatku, ale to maximum je niekde približne na nejakej tej 6. asi dierke, je to maximum, takže ja si tu môžem nájsť. Tak toto odpovedá. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A môžem, pokiaľ chcem, si tam tú klenbu vykrojiť buď až o celých 6 mm, alebo môžem treba zvoliť aj trošku miernejší výrez. Takto si to tam zakresliť, ako keby zdvihnúť tie čiary, zdvihnúť tie línie a posunúť aj tie dierky na nich. Takže vlastne v skutočnosti by som ten strih vystrihla takto a tie dierky by boli posunuté vlastne na tú krivku. Ešte si môžeš k svojim šnurovacím topánkam vytvoriť takýto spevňujúci pätný dielik, ktorý ti nie len že tú pätu spevní, ale môžeš vlastne si urobiť aj pútko, aby sa ti tá topánka ľahšie obúvala. A ako si vytvoriť strih na tento pätný dielik? Vezmeš si svoj hotový pätný diel, nie ten vzorový, ale ten svoj hotový, pretože môže mať inú výšku a trošku iný tvár. A v prvom rade sa musíš rozhodnúť, aký široký ten dielik chceš, jak dole, tak aj hore a aký má mať tvar. Ja napríklad, tento dielik je teda na väčšiu nohu, takže má vlastne 6 dierok na každej strane, čo je celkom dosť. Ja teda si urobím len 5 dierok na každej strane. Najprv v prvom rade si obkreslím časť tej spodnej línie, naznačím si os, obkreslím si aj časť tej hornej línie. A rovno si môžem preniesť tie dierky. Toto bude stred. 1, 2, 3, 4, 5. Aj na druhú stranu 5. Výborne. A
A ešte si rozmyslím aj šírku hore. Teraz už teda môžem dať preč. Nakreslím si tam tú os. A povedzme, že hore budem mať 1,5 cm na každú stranu. Tak a už mi zostáva len vymyslieť ten tvar. Končiť musím vždy 3 mm za poslednou dierkou. A na to je potom úplne ideálny takýto tvar. No, ten sa mi úplne nepodaril, to vôbec nevadí. Ja si to potom vystrihnem tak, ako to potrebujem. Takže napríklad si poviem, že chcem takýto tvar. A ešte sa musím rozhodnúť na druhú stranu, ja si ho potom prenesiem, aby to bolo symetrické. A ešte sa musím rozhodnúť, aké chcem teda pútko, alebo prípadne len uško. Buď môžem mať vlastne 7 až 8 cm dlhý kožený pás, ktorý takto preložím a bude z toho pútko. Alebo tam môžem mať len také malé uško. Tak ja schválne, aby ste to videli, tak namalujem len to uško. Tiež teda ho nemám úplne dokonale symetrické, ale to vôbec nevadí. Vystrihnem si tú hotovú časť a preložím si to vlastne cez os na druhú stranu, aby som ten dielik mala symetrický. Teda mi to ide trošku horšie, jak si odstrihnem ten nadbytočný papier. Takže si to teda môžem teraz preložiť. Tak, výborne, teraz ten tvar už bude symetrický. A ešte si tam naznačím aj dierky vlastne na prešitie s tým pätným dielom, pretože nestačia mi tuto len tie dolné dierky, ale potrebujem vlastne aj takto dierky na okraji a hore na prešitie s tým hodným dielom. Hore určite bude obvodové prešitie vlastne s podšívkou a to býva približne tak 4-5 mm od okraja. Skôr asi 4 než 5 len, takže ja si to schválne už takto naznačím asi tie 4 mm a môžem si tie dierky rovno naznačiť roztečníkom a znova medzi tou dolnou a hornou zase môžem krokovať roztečníkom. Je možné, že to nevyjde úplne presne a treba ich potom malinko vyposuniem. Tak, vyšlo mi ich tu 9, táto je trošičku bližšie. Môžem ju potom v reále si vyposunúť, ale nie je to zase tak dramatické. Tuto je dosť bližšie, takže ja si to takto malinko naznačím o trošičku nižšie. Tak a tu už to bude. No, takže takto mám hotový strih ešte na ten nespevňujúci pätný dielik.